tá sloboda slova, tá najdôležitejšia, jedna z najdôležitejších hodnot, ktoré tu máme, je nám jednoducho braná. A ako to môže dopadnúť, vám poviem taký príklad, síce zďaleka, ale dosť dômyselne vystihuje to, kam mierime. Ja som bol minulý rok v lete vo Švédsku a tam nás zobrali do takého mesta, volalo sa Uppsala, to je také univerzitné mestečko a tam majú taký štadión futbalový. No a zobral nás tam taký švédsky kolega, ktorý má také isté názory ako my a hovorí nám, že tento náš štadión futbalový tu v Uppsale je taký výnimočný. No a ja hovorím, že nemôžeme ísť dnu, ale čím je ten štadión v tom Švédsku tak výnimočný? Tam vám majú, počúvajte dobre, šatne pre mužov, pre ženy a pre tretie pohlavie. A ja teraz pozerám, takisto obarený ako vy, vypnutý, jednoducho pretočili sa mi v hlave všetky hodinky. A hovorím si, a že čo to je to tretie pohlavie, že ja nepoznám také veci, ako sú jednorožcovia, elfovia a tretie pohlavia, že čo to je, že ktorí ste si to vymysleli? No to je človek, ktorý sa necíti, tak mi to vysvetlili. Ani ako muž, ani ako žena, a predsa ho nemôžeme chudáčika diskriminovať, tak musí mať na výber. Tak im spravili špeciálne šatne. A ja im hovorím na to, no dobre, ale človek, ktorý sa necíti ani ako muž, ani ako žena, a teda logicky má problém s identifikáciou sa so svojím vlastným biologickým pohlavím, je duševne narušený a mal by sa liečiť u nejakého odborníka. A oni mi na to hovoria, áno, síce máš pravdu, ale keď to povieš u nás vo Švédsku, tak páchaš trestný čin. A ja zase, aký trestný čin? Vo Švédsku je trestným činom tzv. Hanobenie rodovej príslušnosti. Ale už nie je vysvetlené, čo je to rodová príslušnosť. A tak to dopadlo tak, že vo Švédsku máte také prípady, že príde dvojmetrový blondiak a povie vám, že on je 20-ročná fotomodelka a jednoducho vy teraz na neho pozeráte a hovoríte, že nie. A on sa cíti samozrejme urazený, diskriminovaný. Vy ste samozrejme rasista, extrémista, fašista, že ste mu to povedali. Dá na vás trestné oznámenie a vy môžete normálne skončiť s veľkou pokutou. A keď náhodou týchto fotomodeliek urazíte 3-4, už páchate veľký trestný čin a môžete skončiť vo väzení. Za to, že ste chlapovi povedali, že je chlap. Do takej absurdity dospela západná spoločnosť. Tak je sloboda slova nastavená v týchto štátoch. A môžete si povedať, ale u nás to nehrozí, my predsa nikdy nebudeme tak zbláznení, tak primitívni, tak hlúpi, že budeme takí istí ako oni. Ale príhoda z parlamentu, keď som tam ešte bol, máme dnes takú poslankyňu práve v tej spomínanej SAS, Slovenskej arabskej strane, ktorá sa netají tým, že by tu nastavala mešity, doviezla všetkých moslimov sveta. Janka Cigániková, ktorá sa preslávila tým, že vo volebnej kampani si dala fotku, ako si stiahla nohavičky a povedala, že ona je pripravená na vec, to znamená si bojovať za Slovensko. Tak táto Janka Cigániková mi na podobný prejav, ako som povedal tu, v parlamente reagovala asi spôsobom. Pán Mazurek, čo vám vadí na tom, keď si niekto povie, že on je pes alebo mačka? Veď tým nikomu neubližuje, prečo vám to vadí? A ja teraz na ňu tak pozerám asi ako vy teraz na mňa a hovorím si, to myslíte vážne, tak akože keď si niekto myslí, že je pes alebo mačka, tak urýchlene by ho trebalo hospitalizovať a nenechať ho proste behať len tak po ulici, lebo náhodou niekoho pohryzie a čo potom? Jednoducho, ona na mňa pozerá, veď on tým nikomu neubližuje. Ale si zoberte tu jednu vec, to nie je nejaká feťáčka, alkoholička v krčme niekde, ležiaca pod stromom. To je poslankyňa Národnej rady. To je človek, ktorý svojim hlasovaním ovplyvňuje životy miliónov Slovákov. Ona schvaľuje zákony, ktoré sa týkajú nás všetkých a má takéto než divné, zvrátené, choré, uletené myslenie. A takých tam je v SAS viac. No lenže prichádzajú iné sily špeciálne, tzv. Progresívne Slovensko, ktoré nám hovorí, že je úplne normálne, keď spolu žijú dvaja chlapi a že je ešte normálnejšie, keď títo dvaja chlapi spolu vychovávajú dieťa. Veď prečo by nie? A dokonca nám hovoria, že čo nám vadí na tom, ak si chce niekto meniť pohlavie. A že by bolo dobré zaviesť tzv. Gender ideológiu, o ktorej mnohí tvrdia, že neexistuje, ale tá v podstate hovorí o tom, že keď príde dieťa do škôlky, tak oni mu povedia, ty nie si ani chlapec, ty nie si ani dievčatko, ty sa rodíš ako taký nepopísaný papier a sám si vyberieš, aké pohlavie chceš mať. A dospelo to do takéhoto bodu, že keď sa registrujete na sociálnu sieť Facebook v Anglicku, máte na výber zo 72 pohlaví. 72 pohlaví a teraz tento rok už vyšla aktualizovaná štatistika, už ich je cez 150. 150 pohlaví si títo blázni uletení vymysleli. A tá, znovu opakujem, realita je taká, že keď v zahraničí tieto veci kritizujete, už páchate trestný čin. A zase možno mnohí povedia, ale veď my na Slovensku nie sme blbí, u nás to tak nedopadne. Ale keby vám niekto v 80. rokoch povedal, že v roku 2010 začnú nejaké pochody chlapov v kožených trenkách po námestiach, ktorí budú behať s holými zadkami a kričať, že oni sú hrdí na to, že sú homosexuáli, že si chcú adoptovať deti, tak by ste mu asi poklepkali po čele a povedali, ty nie si normálny. A dnes je to realita. To, čo dnes vám príde absurdné, môže byť o 10 rokov úplne bežnou súčasťou dňa.
A my o tomto hovoríme, my na toto varujeme a my jednoducho nechceme, aby Slovensko dopadlo takým spôsobom. Ja si neviem predstaviť, čo by som musel urobiť, keby som svojho syna poslal do škôlky a nejaká učiteľka by mu tam vysvetľovala, že on nie je chlapec, že on si to môže vybrať tak ako v Nemecku alebo vo Švédsku. Jednoducho musíme tomuto zabrániť. A už to potom nebude tak ako teraz, že umlčali všetkých ľudí, ktorí si chcú povedať svoj vlastný názor na neriešenie cigánskeho problému, tak ako umlčali mňa. To bol jasný príklad, aby vám všetkým ukázali, že keď poviete to, čo povedal Mazurek, a nebude ešte niečo horšie, to si nedovolte, tak skončíte minimálne tak zle, ako skončil on, a že o tejto téme sa ďalej hovoriť nebude a že proste platí premisa navždy, že to je jednoducho úbohá skupinka diskriminovaných rasizmom utláčaných ľudí a tomu musíte veriť, o tom nesmiete pochybovať a štát vám teraz nadiktoval, že pravda je taká a nijak inak to nikdy v budúcnosti jednoducho nebude. Čiže, ak tieto veci chcete zmeniť, ak nechcete, aby štát z vašich daní staval fabriky pri Nitre, kde potom dováža Bulharov, Srbov, Ukrajincov, aby tam robili, ak nechcete, aby vaše deti a aj vy samotní mnohokrát ste museli zase utekať do zahraničia, aby ste mohli normálne, dôstojne žiť. Ak si neprajete, aby zvrhlosti a jednoducho úchylné veci boli tlačené skrze škôlok a škôl do vašich detí. A ak nechcete, aby už ďalej pokračovalo toto neustále zvýhodňovanie asociálov nad slušnými ľuďmi. Ak chcete, aby zákon konečne, naozaj konečne začal platiť pre každého rovnako. Ja mám pre vás úplne jednoduchý recept. Ľudová strana Naše Slovensko 29. februára v parlamentných voľbách. Poďme to jednoducho zmeniť, poďme to celé otočiť. Ďakujem veľmi pekne.